sny, nech sa vám sníva o pičách. Dneska som zapal, počkajte, že zapal. Zapal som. Dneska som zaspal na gauči pred krvom. Ty kokot, počúvajte to. Príbeštek. Dneska som zaspal na gauči pred krvom, ty kokot. Pukalo tam drevo pekne, nie? Tu tam chrunkalo, ty kokot. Tu drevo, a mňa to tam strašne uspávalo. Som si tam lahol, chlpatý pes sestry tam prišiel, do piče mi tam pri mne smrdeť, Yorkshire priebaný si tam lahol vedľa mňa, hovorím, Taro, chod do piče, som ho tam odhodil. A zaspal som ti. Ja už ani za Boha neviem, čo sa mi snívalo, ale viem, že tam bola jebačka. Že tam bola jebačka a držal som ho za ruku. Držal som tú kurvu za ruku a utekali sme niekde. Lebo nás niekto vyrušil pri jebačke. Viem, že sme jebali. Neviem, kto to bol, neviem, kde to bolo. Šukal som tam tú svinu, ale počkajte, to je nič. Šukal som tam tú svinu, niekto nás vyrušil a naháňal nás. Tak som ho držal za ruku a bežali sme, jak ty kokot v onom. Bežali sme jak v rozprávke, nie, utekali sme do piče, bežali sme, ty kokot som udržal za ruku a preskakovali sme prekážky, ty kokot pičoviny. Neviem, kto to bol, už neviem, kto to bol, nebola to žiadna herečka ani tak, bola nejaká, ale bola to pekná piča. Počkaj. Keď som išiel do tej vyvačky a lahol som si tam pre ten krp pojebaný, bol som tam sám s obsom, ty kokot. Ale takto som tam spal, nie, viem, že som spal na bruchu, zobudím sa, ty kokot, mal som také, vypadne do piče komár ale dostal jebu ja kokot. Spal som tam, takto som tam spal na bruchu, nie? Prebudím sa, ty kokot, mal som také tepláky a také šedé, rozumieš? Šedé, také tepláky, ty kokot, šedé. Keď ti stojí cicina, tak to je vidieť. Stál mi kokot a spal som, ty kokot, takto, prebudím sa, stál mi kokot a vedľa mňa sedela babka. Pozerala televízor. Babka tam bola. Moja babka, aj ten pes tam bol priebaný. A ležal som tam, zobudím sa, hovorím, ty kokot, a mne stál kokot. A nemohol som sa postaviť, ty kokot. Tak som tam ležal ešte 5 minút do piče na silu na bruchu. Kokoti prijebaný, viete, aký to bol prijebaný pocit, skurvený? Som sa tam postavil, ty kokot, by tam zbadalo to pádlo do piče. Som sa postavil, ty kokot, že... No tak, babka, ja už idem. Ja už teda idem do piče. Idem už, babka, idem. Ti jebe, nie na hlavu do piče. Ty kokot, to bol tak skurvený pocit. Zle mi ostalo veľmi. No, do piče a potom to upadlo. Upadlo to. Upadlo to a bolo to pohodičke. No, takto sa mali veci dneska aj do piče. Twin, ty si jednu